Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku JavaScript v úžasnom prostredí hry. Code Combat. Čaká nás 5. level v svete Jalar v Kidgarte. Znaky a náznaky. Unikni z oblasti, zatiaľ čo tvoji spojenci zadržiavajú vlny ogrov. Not a problem. Nájdi Seneca a Omarna, ochraňuj ich so svetelným kameňom. Nebojuj s ogrami, iba pokračuj v ceste. Spojenci ťa ochránia. Doprava, doprava, hore. 1, 2, 3, 3 krát doprava. Voláme metódu choď vpravo s argumentom 3. Objekt, metóda a medzi nimi bodka. Mali by sme byť už tu. Teraz jedenkrát dole. 1 krát doprava. Jedenkrát dolu. A už budeme na červenom X. Spustiť. Predplatitelia môžu odomknúť hrdinov, ktorí ti v tejto úrovni pomáhali.